celý týden hrať toto challenge. To by bola schoj sa tomu, že to je najlepšia hra v celom svete a je to veľmi jedna divka už tam beha, takže už vieme, ako je východ a tak. Ako už je tu napísané, že vítame vás v našom parku. Nechci. Ak počujete nejaký pochod, tak to spadla moja krásna knižka pekne. Tak. Ak sa pýtať, že prečo sa už nebude natáčať Kavort príbehy, tak to je preto, že už natáčala by som iné. Proste tak. Hej. Už poď, vykotaj to na rýchlosť. Pokeciame sa tu, že nechceme ísť tak. Tak ideme tam, ideme... 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Aj ich musíme ísť. To až potom na konci asi. Voľne to iného parku, tu ani nemajú miesto, takže tak. Ja som chcela pri nejakom, aby som kde bola sama. No jasné. Počkaj. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ticho, poďme. Ešte som to našťastie stihla, lebo by som ani nešla. Počkáme. Tak, si tam pôjde. Ja budem s tebou, dobre? Tak sme tu asi sami, keď som tu stula. Už sa zvedáme hore. A už vidíme nejaké parky a potom na tých pôjdeme. A môžeme vyskočiť. A není sranda. Poďme na tieto. Aj oni tí typci. Takže počkám si na ňu a pôjdem s ňou. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. No. Už sa zvedáme. Tak, už sa zvedáme. Wow. Ja sa tak strašne bojím. Ak ste vedeli, že Tuha má stiahnutý Roblox, takže tak. Preto niekedy to ani natáčala také videá, pretože sa hambila a najviac si
baví len to cover, to sú aj pre malé deti, aj pre všetko, ale my sme tým neslabých vecí, ale dospelých vecí. Ale to je rýchle, ja sa idem pokakať. Fuj, to je rýchle, idem, ideme tam. Oh yeah, ideme tam. Oh yeah. Tak si vezmeme tieto auto. Či sa dá? Ale ja neznášam také, čo nedávajú tieto autíčko. Má to aj nejaký význam? Čo? Lebo ideme tu. Jaj! Potom musím vrátiť. Ja som sa zdúbala. Chápete? Ja akože ideme. Čaute. Jaj, my nemôžeme ísť, lebo tam nie. Ojojoj. No tak, toto už je plútal, toto je už také reálne. Načkali. Munja. Táte sa to ide, tak, takto sa tam ide, hej, pekne to robíme, pekne. A budeme dneska sa ešte aj inú hru, toto ma už celkom nebaví, takže idem preč. Tak, a ukážem vám novinku, čo aj Fizi hrá. Ale už mi to vychádzuje Robuxy, to nebudeme radšej ježiť. Už ste si niekedy všimli nejaké hry podobnej tieto a ukážem vám, čo sa tam všetko vyskytuje. Ja mám aj 6-7 šmiklávku a to je mega zácna, tá 6-7. Už vidíme. Áno, budeme sa nahrať sa mojim pláčku. A toto je môj akože bike. Mám už jezdičku a ideme si to poukázať. Mám takúto normálnu, potom sa aj IT, potom 6-7 špinavú, fuj. Potom máme takúto, čo sa ide vlastne pokakať, to ako môžu mi pozerať. Wow, fuj. To nemá byť. Toto je sa skrátke. Pozri, koľko mám peňazí. Pokakám sa z toho. Lebo je to veľmi hodne. Pozrite, koľko mám získu. A peňazí, ideme to slajdy, teraz. Helikopter. Už šate to dávajú, že sa to kúpuje. Aby sme mali viacej obchodov, tak skúsim sa kúpiť aj toto. To sa púšťou nedá. Maciočka, lietame. Lietače do domu. Bum. Tam by som chcela. Kde tu? Dať, obchodík. Hej, ty, aspoň budem veľa peňazí dá to teď. Dáme postavať, tak. Tak táto obrázka je. Musíme to sem dať. Počkajte, ľudia, musíme asi túto dať preč. Ty kurso. Asi.
Takto som to presne chcela. Tak si to užívajú zákazníci a tu si ideme vysvetľujú penízky. Tak, decka, kuby. Ježiši, tam sa mi nezmestí, tam sa mi zmestí. Decka, kubky. Tak túto šmykačku bohužiaľ nedáme. A ešte ideme hrať. Skús, moja obľúbená z týchto je tá červená. Milujem ráta, milujem červenú. Ak by ste chceli nejaký príbeh takýto, ale musíte už dať veľa odberov, lebo toto už je fakt málo odberov. Asi sa vám takéto videá nelíbi. Keď by ste dali troška už viacej odberov, tak by som ukázala možno ako by bola taká Word moja postava. Vy ani netušíte, ako má veľmi peknú postavu. Mne sa to akože v štýle páčilo a tak. Ja 1,000,000 zarábam, kapáte? Ja musím ísť do listečkov, ja... On má ten... Tam ma to hneď zaskočilo. Update. Tak skúsme sa... Tak... To čo... Nie ozdoba, prosím, neozdoba. Ja to nám padlo to najhoršie. Ak ste vedeli. To len ozdoba, ni šmiklávka. Ale my nemuseli sme za Robuxy, ale môžeme si to kúpiť za peniaze. Oni míňajú zbytočné Robuxy. To je to najhoršie. Ale čo to je? To je takto. Uj, to nechcem. Poďme si radšej. Tak sme veľa minuli a toto sa nám stalo. A poďte. Tak skúsme niečo ešte tam sa dostať a niečo zobrať. Už sa nám dávajú peniaze, šupí, pupík, pupíksky. Tak skúsim toto kúpiť. Ale to je zasa Robuxy. 3-krát. Ale ja som to minula zbytočne a meného Božieho. Pekne som to minula, pretože som na detiach. Pozri koľko od. Akože toto za nám sme no jasné. Ale neviem, skade sme, aspoň veľa penízku. Ja rábať. No? To som to zbytočne dávala. Tak troška to poďme rozmiestiť. Poďme to na sebe nadplácať. My sme niekde stali na šupsku za preč, no tak to sa nedáva.
voláci tu. Môžeme tam dať like svoj, to je škoda. No, to je, nechceme mať. To je, ja to je tento mini obchod. No a a Oni 3000. Kokot, ja budem mať veľa penízí. A 5. My máme novú kúpky. Aj táto decka ma tu štve. Mám tu dvakrát asi, neviem prečo. Už sme dostali veľký update a toto sa nám akože stalo. Ukáž tu. Wow! On má 1 000 000, chápite? Oni typci sú šialení, oni sú mega šialení. Aj, 100 000 musíme. To ako sa dá získať? Proste, povedzte mi. To je veľmi hodne. Ale on má tu kanka. Tak poďme už máme túto, ale to už predáme. No tak ježiši, my máme miesto, pardon, s prepáčením. Nemáme miesto, pretože sme to nesvedčili. To je naše. Tak. Keď už mám veľmi veľa peňazí, tak som sa rozhodla, že to, ak by to nevadilo, tak môžeme toto zvyknúť. Ale toto je za Robuxy, toto nevie. To nemôžeme sa. To sa stop, update. Ale čo to je? A kto skúša? Nechápem túto hru, tak ideme radšej preč. A ešte za chvíľu budeme na konci videa, tak som vám chcela ukázať veľmi poslednú hru, ktorá je extrémne asi neviem čo, ale je extrémne. Môžem vám to potom pošuškať, ale tu sa maluje a preto to tak prosopí malácky a musí najkrajší obrázok. Ja neviem ani čítať po anglicky, iba po slovensky a tak. Gold. Next. Dobre, už vieme. No. Regress. Tento sa mi celkom tak akože čo mám malovať? Môžeme sa ísť. Ja ten problém, že už sa ide tu malovať a je to niečo zácne. Tak ľudia, za chvíľu budeme končiť video. Toto je slabož. Už je to extrémne dlhé video, tak ahojte a majte sa, čau.